Ahoj, minulo sme sa pozreli na teóriu. Dnes sa pozrieme na to, ako zmysel života vyzerá v praxi. A ukážeme ti pár praktických nástrojov, ako ho môžeš objaviť aj ty. Tak čo? Môže sa zmysel života meniť? Zmysel nie je statický. Nefunguje tak, že ho raz nájdem a už navždy platí. Čo mi dávalo zmysel v 18-ke, v 25-ke nemusí. Napríklad v 18-ke mi môže dávať zmysel partia kamarátov, cestovanie, adrenalín, objavovanie sveta a v 25-ke to môže byť nahradené túžbou po stabilite, vlastnej rodine, rastúcej kariére alebo hlbokých vzťahoch. A je to OK. Dôležité je to, že to sledujem a vnímam. Zmysel života sa mení tak, ako sa meníš ty, ako rastieš, ako sa menia tvoje hodnoty, priority, sny a niekedy aj realita. Dôležité nie je mať ten istý zmysel celý život. Dôležité je ho mať a uvedomovať si, keď niečo prestáva fungovať, keď niečo prestáva zmysel dávať. A namiesto ignorovania tohto pocitu sa mu pozrieť do očí. Je to ako kompas, ktorý treba niekedy znovu nakalibrovať. Takže ak máš pocit, že to, čo ti kedysi dávalo silu, ťa dnes už nenaplňa, nie je to chyba. Je to pozvánka k objavovaniu tvojho aktuálneho zmyslu života. Teraz pôjdeme na techniky a nástroje, ktoré ti pomôžu objaviť tvoj zmysel života. Ikigai Light. Ikigai v japončine znamená zmysel života. Táto aktivita má viacero verzií. My ti ukážeme takú light verziu, aby si to zvládol alebo zvládla spraviť aj sama doma. Na papier si nakresli 4 kruhy, alebo si papier rozdiel na 4 časti. Do každej časti si napíš jednu z následujúcich vied. Čo miluješ? V čom si dobrý alebo dobrá? Čo svet potrebuje? A za čo môžeš byť platený? Začni do každej časti zapisovať odpovede, ktoré ti prídu na mysel. Kde sa viacero oblastí pretína, tam môžeš začať objavovať svoj ikigai. Tvoj dôvod, prečo ráno vstaneš z postele. Prečo je ikigai užitočný nástroj? Pomáha ti zladiť tvoje vášne, talenty, potreby spoločnosti a ekonomickú realitu. Je to silný nástroj sebapoznania. List do budúcnosti. Napíš si list od svojej 10 rokov staršej verzie. Predstav si, že si dosiahla naplnený a zmysluplný život. Čo robíš? Ako vyzerá tvoj deň? S kým si? Čo by ti tvoja budúca verzia odkázala? Na čo sa pozeráš s hrdosťou a čo si sa musela naučiť? Tento list ti umožňuje vystúpiť z prítomných obáv alebo nejasností, pozrieť sa na svoju budúcnosť z perspektívy, ktorá je už za tebou. Pomáha ti formulovať vlastné hodnoty a túžby a zároveň ťa nasmeruje na to, čo je pre teba naozaj dôležité. Technika vizualizácie. Teraz, keď máš svoj list z budúcnosti a si plná myšlienok a pocitov o tom, čo všetko si dosiahol, je čas ísť ešte o krok ďalej. Cieľom tejto techniky je vziať to, čo si napísal a vizualizovať si to tak živé, ako len dokážeš. Chceme prepojiť tvoje písané slová s tvojim vnútorným prežívaním a vytvoriť tak obraz, ktorý ťa bude motivovať a náplňať. Nájdi si tiché miesto, zavri oči a začni zhlboka dýchať. Uvoľni sa a sústreď sa na svoje vnútro. Odpútaj sa od vonkajších rušivých vplyvov. Prejdi do budúcnosti. Vráť sa k svojmu listu a začni si predstavovať každý detail tejto budúcnosti. Ako vyzerá tvoj deň? Aký je tvoj domov? Aká je tvoja práca a prostredie okolo teba? Predstav si, čo robíš, keď sa ráno zobudíš. S kým tráviš čas? Ako vyzerá tvoj vzťah s tebou a s ostatnými? Snaž sa získať čo najviac detailov, aby si sa cítil, ako by si tam naozaj bol. Zažívaj to. Sústreď sa na pocity, ktoré táto vizualizácia vyvoláva. Cíť šťastie, pokoj, hrdosť, naplnenie. Je dôležité nielen vidieť túto budúcnosť, ale aj cítiť ju. Snaž sa byť čo najviac v kontakte so svojimi emóciami, pretože tieto pocity sú kľúčom k tomu, aby si mohol naplno cítiť svoju motiváciu. Po tejto vizualizácii sa vráť do prítomnosti a zamysli sa, čo môžeš začať robiť hneď teraz, aby si sa priblížil k tejto budúcnosti. Premýšľaj nad malými krokmi, ktoré môžeš urobiť každý deň. Túto techniku opakuj pravidelne. Čím častejšie sa k nej vrátiš,
tým jasnejší a silnejší bude tvoj obraz budúcnosti. A tým viac budeš vedieť, čo musíš robiť, aby si sa dostala tam, kde chceš byť. Ber toto cvičenie ako hru. Neber to príliš vážne. Buď kreatívny a experimentuj s tým, ako si svoju budúcnosť predstavuješ. Nechaj sa unášať a užívaj si každý krok na ceste k vytvoreniu tvojho ideálneho života. Technika 5x prečo? Táto technika je jednoduchá, ale veľmi účinná. Pomáha odhaliť hlbšie dôvody a porozumenie, prečo robíme to, čo robíme a čo skutočne poháňa naše rozhodnutia. Vyber si nejaký cieľ alebo túžbu. Napríklad, chcem pomáhať ľuďom. A teraz sa 5-krát po sebe opýtaj prečo. Uvedieme ti príklad. Chcem pomáhať ľuďom. Prečo? Lebo sa pritom cítim užitočná. Prečo? Lebo mám pocit, že na mne záleží. Prečo? Lebo chcem byť súčasťou niečoho väčšieho. Prečo? Lebo verím, že môj život má potom hlbší zmysel. Táto metóda ti pomáha dostať sa pod povrch veci, od konkrétnej túžby až k jej emocionálnym a hodnotovým koreňom. Napíš nám do komentára, ktorý nástroj vyskúšaš ako prvý. Hľadanie zmyslu života nie je jednorázová misia s cieľovou páskou, ale proces, ktorý sa vyvíja spolu s tebou. Nie vždy je jednoduchý. Niekedy sa cítiš stratený, inokedy máš pocit, že si presne tam, kde máš byť. A práve tieto výkyvy sú súčasťou cesty. Techniky, ktoré sme ti dnes ukázali, sú len nástroje, taký kompas, ktorý ti pomôcť lepšie sa zorientovať. No smer si vždy určuješ ty sám. Dôležité je neprestávať sa pýtať, skúmať a byť k sebe úprimný. Zmysel života nemusí byť veľké, heroické poslanie. Môže byť tichý, každodenný, ukrytý v malých veciach, ktoré ti dávajú energiu, ktoré ťa spájajú s tebou a s niečím väčším, než si ty. Môže to byť starostlivosť o druhých. Môže to byť tvorivosť. Môže byť ukrytý v slobode alebo v raste. A ak si ho dnes ešte neobjavil, nevadí. Už len to, že ho objavuješ, znamená, že si na ceste. A to je niekedy ten najdôležitejší krok.